objasniť vraždu vo väzení. Zavraždili ho vo väzení a potom hodili do kanálu. Bude pre kosť. Potrebujeme viac kosti. Väčšia hračka. Hej, Jackson! Kosť! Ako porodiť... Nezastav! ...svoje prvé dieťa. Chceme izbu. Nie. Vytlačím to dieťa hneď teraz. Ak mi nenájdete izbu, vystúpim z auta, čupnem si na trávnik a porodím rovno tu pred vami. To urobím. Kosti. Dnes o 18:20 na Pluske.